Renesancia, približne rok 1509. Začiatkom 16. storočia vytvoril slávny nemecký maliar a grafik Albrecht Dürer dielo s náboženskou tematikou Utrpenia Ježiša Krista. Toto grafické dielo zachytáva obraz Kristovej smrti na kríži. Je súčasťou cyklu Malé pašie. Kompletný súbor tvorí 37 listov vytvorených technikou drevorezu. 33 z nich nájdeme aj v zbierkach Slovenskej národnej galérie. Téma ukrižovania patrí k najčastejšie zobrazovaným motívom kresťanského náboženstva. Tejto scéne predchádzala tzv. Krížová cesta, kalvária, čiže niekoľko zastavení Krista pred jeho smrťou na kríži na vrchu Golgota. Kalva znamená lebka a jednu lebku ako pripomienku kalvárie nájdeme i na grafike. Kríž sa stal ústredným symbolom kresťanského náboženstva. Tento jednoduchý symbol, tzv. Latinský kríž, poznajú ľudia na celom svete. Nájdeme ho aj v pôdorysoch kostolov a katedrál. Autor tohto diela, Albrecht Dürer, bol sám hlboko veriaci človek a je známy vďaka svojmu jedinečnému stvárneniu náboženských aj svetských tém. Vytvoril mnoho olejomalieb, oltárnych obrazov, detailných portrétov a známych autoportrétov. Za svoju slávu však vďačí predovšetkým majstrovsky zvládnutej grafike. Vidíme, ako dôkladne dokázal pomocou čiernej grafickej línie vyjadriť svetlo aj tieň, priestorovú hĺbku, plastickosť, ale napríklad i pocity jednotlivých postáv, či dokonca pohyb a atmosféru výjavu. Grafické listy sú väčšinou čierno-biele. Ako by však vyzeralo toto dielo s použitím farieb? Napríklad Mária, matka Ježiša, by určite mala na sebe niečo červené. Červená, ako liturgická farba, je farbou lásky a krvi, ale aj života a plodnosti. Predstavme si na chvíľu toto dielo vo farbách. Všimnime si ešte jednu zaujímavosť, monogram AD. Albrecht Dürer je uvádzaný ako prvý z autorov, ktorý začal označovať svoje diela. Navrhol svoje vlastné logo, aby bojoval proti falzifikátom. Už v tej dobe znamenala jeho signatúra pečať umeleckej kvality. Hlavným motívom celého obrazu je Ježiš Kristus, ústredná postava kresťanského náboženstva. Nepoznáme Kristovu podobu, ale počas 2000 ročí jeho umeleckého zobrazovania sa vyvinul akýsi všeobecne ustálený vzhľad. Súmerná tvár s bradou i fúzmi, dlhé tmavé vlnité vlasy. Kristov pozemský život sa skončil odsúdením, mučením a smrťou na kríži. Na Dürerovej grafike má trňovú korunu, ruky a nohy prepichnuté klincami, ranu v boku po zásahu dlhej kopie a nad hlavou ceduľku so skratkou posmešného nápisu, že takto skončil Ježiš Nazarecký, kráľ židovský. Vľavo, spolu s Ježišovou matkou Máriou a mladým Jánom, ktorý v žiali dvíha ruky ku krížu, stoja smútiace ženské postavy. Na zemi objíma Ježišove nohy dlhovlasá Mária Magdaléna, o ktorej populárno-historická literatúra tvrdí, že mala k Ježišovi Kristovi skutočne veľmi blízko. Vpravo o niečom vášnivo diskutujú viacerí hrozivo ozbrojení vojaci. Ježišovou smrťou na kríži sa však jeho príbeh nekončí. O niekoľko dní po tejto udalosti Ježiš Kristus vstal z mŕtvych.